Táto akcia sa volá Next Generation Jam. Ten jam vlastne znamená pre nás taká oslava, alebo taký deň, kde sa stretneme, kde si zabetlíme, vlastne zasúťažíme, porozprávame a hlavne je to o tanci a o dobrej nálade. Všetci, ktorí dorazili dnes do Dubravky, vítajte na Next Generation Jam číslo 2. Je to vlastne akcia, ktorú zorganizovala škola breaku, ktoré je vlastne tanečné štúdio, ktoré sa zameriava iba na breakdance. Celá tá pointa je inšpirovať mladých tanečníkov, ukázať im, ako sa to robí, dať im možnosť zatancovať si a zasúťažiť. Akcia sa mi veľmi páči a som veľmi milo prekvapený, že toľko mladých ľudí prišlo z rôznych kútov Slovenska. Dokonca ja som sa dneska tak športovo obliekol a pri registrácii ma skoro zaregistrovali ako tanečníka. Vítam vás na tejto, jak som počul, jamovačke, breakovaní a nech vyhrá určite ten najlepší. Aké tance máte vy rád? Mne sa páči, či ľudové, moderné, tento break. Keď to človek vie a dobre tancuje, ten výsledok je ozaj nádherný. Naša škola sídli v Dome kultúry. Pridať sa k nám môže v podstate každý od tých 7 rokov a funguje to veľmi jednoducho. Stačí prísť na tréning, ktorý máme vždy útorky a štvrtky o 15:00. Treba si vyskúšať a keď sa bude páčiť, tak budeme tancovať spoločne. Dopočuli sme sa, že si nový, mladý majster sveta v breakdance. Ako to bolo? Kde si vyhrala kedy? No, bolo to v Taliansku v Rimini. Išiel som do nejakého betlu v Česku. Som skončil 4., tak som sa postúpil na majstrovstvá Európy aj majstrovstvá sveta. Minulý rok som skončil na majstrovstvá Európy 5. a na majstrovstvá sveta 5. a na budúci rok som bol 2. na majstrovstvá Európy. A tento rok si uspel ako majster sveta, mladý Dubravčan. Ako dlho trénuješ tu v škole breaku? Už 8 rokov trénujem. Od 5 rokov už chodím na break. Čiže teraz máš koľko rokov? Mám 13. Keď to dobre počítam. Please stand up for the national anthem of Slovak Republic. Mohli si nám ukázať nejakú figúru tuto na kameru, iba takú jednoduchú?